Toto je Huawei Mate 20 Lite, šikovný mobil za rozumnú cenu s výkonom špičkových smartfónov. Poďme sa na neho pozrieť bližšie. Smartfón má elegantný sklenený dizajn s kovovým rámom a veľkým 6,3 palcovým displejom, ktorý však pohodlne padne do ruky a dobre sa používa. Výhodou je taktiež možnosť používať dve SIM karty. Predná kamera smartfónu má 24 plus 2 megapixely a umelú inteligenciu, ktorá robí každú selfie krajšiu. Selfie môžete robiť aj s efektom rozmazania pozadia. Zadná duálna kamera má taktiež podporu umelej inteligencie, ktorá vie rozoznať až 22 rôznych kompozícií a fotky tak budú vyzerať profesionálne. Smartfón má vlastný 8-jadrový procesor, ktorý má nadštandardný výkon. Bez problémov zvládne spúšťanie náročnejších aplikácií alebo hier. Huawei Mate 20 Lite beží na operačnom systéme Android v najnovšej verzii Oreo. Ak chcete vedieť viac a zistiť aktuálnu cenu mobilu Huawei Mate 20 Lite, pozrite sa na náš e-shop alebo sa poradte s mojimi kolegami v O2 predajni. Majte sa pekne.